Ahojte! V tomto videu si vysvetlíme, ako sa hrá svižná tímová hra Vyklop to. Na hru budete potrebovať 4 až 10 hráčov, vek aspoň 10 rokov a 20 minút vášho času. Ku tejto hre budete takisto potrebovať pestrú slovnú zásobu, Tímovú spoluprácu rýchle reakcie. a hojdačku. Tak poďme sa pozrieť, ako sa hraje. Pred začiatkom hry je potrebné zostrojiť si hojdačku. Do základného dielu vložíte ramená hojdačky a do ramien zatlačíte kolíky. Následne nájdete pole so šipkami a do oboch z nich umiestnite plastový dielik. Cieľ tejto hry je naozaj jednoduchý. Stačí vám získať 4 víťazné body, pričom jeden víťazný bod získate za každým, keď dostanete guľôčku do svojej víťaznej zóny. Pripravte si hojdačku a karty na hernú plochu. Potom sa rozdielte na dva týmy a usaďte sa na opačné strany hojdačky. Zvolte si, kto bude začínať hru. Mal by to byť hráč, ktorý bol naposledy na hojdačke. Vyrovnajte hojdačku a do otvoru v strede vložte guľôčku. Prípravu hry máme za sebou, pozrieme sa na priebeh hry. V prvom kole si potiahnete 3 karty kategórií a položíte ich na stôl obrázkom nahor. Uistite sa, že hráči, ktorí odpovedajú, sú na hru pripravení. Začínajúci hráč si zvolí kartu z ponuky a otočí ju. Hráč, ktorý odpovedá prvý, vykrikne svoju odpoveď bez pomoci svojho tímu a preklopí hojdačku na svoju stranu, čím spôsobí to, že guľôčka sa začne kotúľať k nemu. Hráč na ťahu z druhého tímu musí teraz vykriknúť odpoveď v rámci tej istej kategórie a ako náhle ju zakričí, preklopí hojdačku na svoju stranu. To však musí stihnúť skôr, než guľočka spadne do víťaznej zóny súpera. Pozor, vždy musí hráč najprv zakričať svoju odpoveď, až potom smie preklopiť hojdačku. Teraz je na rade znovu začínajúci tím. V hre pokračuje iný hráč, ktorý vykrikne novú odpoveď a znovu preklopí hojdačku na svoju stranu. Takto sa hráči v tímoch striedajú, kým sa niekomu nemínú odpovede a guľôčka nespadne do víťaznej zóny druhého tímu. Tím, ktorý kolo vyhral, posunie svoj plastový dielik pod hojdačkou o jedno pole bližšie k svojej víťaznej zóne. Vďaka tomu sa bude guľôčka k tomuto tímu posúvať pomalšie a tento tím bude mať hru náročnejšiu. Pred druhým kolom je potrebné vrátiť hojdačku do pôvodného stavu, a teda ju narovnať a vrátiť guľôčku do otvoru. Tím, ktorý predchádzajúce kolo prehral, potiahne novú kartičku kategórie a pridajú predchádzajúcim dvom obrázkom nahor. Tím, ktorý prehral, si vyberie kategóriu, zvolí si hráča, ktorý bude odpovedať prvý, otočí kartu kategórie a začína sa znovu. Hra sa končí, keď niektorý tím umiestni svoj plastový dielik na posledné pole. Tento tím sa stáva víťazom hry. Tak a to by bolo ku pravidlám tejto hry všetko. Tak zoberte svoj tím a hor sa na hojdačku. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaves.